Áno, jak ste mohli vidieť, či je koniec. Neviem to isto, ale veľmi nemám moc dobrú sledovanosť, ani pozornosť, ani proste dobré zliadnutia. Viem ľudia, že som začiatočník, viem, že to a to a to, bla bla bla, veľa vecí mám na seba a fakt sa snažím robiť všetko preto, aby vlastne som dosiahol to, čo chcem, aspoň tých 10 odoberateľov. Neviem iste, či je koniec, ale zajtra alebo dnes vyjde posledné video a chcem si dať proste pauzu. Neviem nakoľko, či to bude týždeň, mesiac, rok a pol, rok, neviem. Ale sľubujem, že sa vrátim a s plnou silou robiť tieto super videá, čo sa mi podarili za poslednú dobu spraviť. Fakt ma baví editovať, len strašne namáhavé, keďže mám školu a toto. Fakt som moc rád, že môžem vlastne mať prístup k videám, prístup k editovaniu a prístup k YouTube, lebo neviem, čo by som robil bez YouTube a bez týchto videí, lebo fakt ma to baví. Sľubujem, že sa vrátim, len chcem mať buď na týždeň, na 2, na mesiac, na rok pauzu, ale určite to bude týždeň, lebo za týždeň sú prázdniny vianočné, budem mať viacej času robiť videá, takéto veci, vlogy, challenge futbalové, hry natáčať a takto. Určite po tomto víkende alebo v nedeľu, alebo kedy, budem natáčať alebo livestreamovať FC24, novú hru IFC24, čo dostanem v sobotu na narodeniny. Neviem, čo mám k tomu ďalej povedať. Fakt ma to baví. 8-minútové video bude z toho len, jak sa rozprávame. To je trošku smiešné. Chcem vám povedať ohľadom videí shortov, že budem ďalej s tým pokračovať. Určite budem s tým ďalej pokračovať, ja sa toho nevzdám. Teraz si preberieme vojnu. Vojna začala na Ukrajine. Potom začala z Izraela do Egypta začne teraz vojna a je mi toho veľmi ľúto, lebo fakt nevinní ľudia zomierajú malé deti, malé matky, malé matky. Proste budem s tým pokračovať, budem fakt s tým pokračovať s hrami a takto. Bude tu veľa hry z PlayStationu, veľa streamov. Len hovorím, že si dávam pauzičku na chvíľku, lebo je to pre mňa únavné editovať videá. Fakt som začiatočník, musím sa ešte do toho dostať, do toho editovania a do týchto videí, lebo len toto, čo máte na obrazovke, len toto hrať, túto strieľačku, bolo pre mňa ťažké editovať, lebo fakt som mal na to nervy a nevedel som, čo mám robiť, keďže som bol celé video ticho. Konečne sa môžem vyrozprávať. No, chcem vám povedať, že kľudne si pozrite môj Instagramový účet. Sa teraz hore nahodí. 3, 2, 1. Bum, práve teraz sa vám tam nahodilo. Chcem vám povedať, že fakt ma to baví robiť pre vás videá a takéto veci. Chcem vám povedať, že každú sobotu, nedeľu, piatok budú vychádzať videá, áno. Ale chcem si dať pauzu týždeň alebo 2. Keďže budú prázdniny o týždeň, tak budú fakt vychádzať veľa videí. Budem sa snažiť čo najviac, aby tie videá vychádzali. Fakt to bude sranda s vami zažívať, lebo dúfam,
že dosiahnem to isté, čo ostatní youtuberi, čo dosiahli. Fakt. Proste chcem povedať to, že keď sa vrátim k tomu, čo robím, že fakt ma to bude unavovať. Určite ma to bude unavovať, lebo teraz som dolámaný a bolí ma hlava z toho, že pre vás robím stále videá, akože nutím sa do toho. Áno, nehovorím, že ja som neviniatko, ale fakt, ja som si to vymyslel všetko. Namáha ma to, áno, musím sa do toho dostať. Takže to je asi odo mňa všetko. Keď chcete toto dopozerať, ja tu dám hudbu do konca tohoto, tu strieľačky a tak. Keď chcete, to dopozerajte. A ja sa s vami lúčim. A čauko. A partir de agora, o sossego